Nachádzame sa v Bernolákove na dobročinnej akcii Beh pre beh. Dnes nejde o to, aby sme lámali rekordy, ale o to, aby sme bežali s dobrou náladou a pomohli tam, kde to najviac treba. Už 12. ročník tohto podujatia do areálu Bernolákovského žabáku priviedlo vyše 550 bežcov. Veľmi sa mi páči, že okrem toho športového rozmeru to má aj ten charitatívny rozmer a je to pre dobrú vec, aj sa tu stretnú rodiny, ja sám som zobral obidve svoje deti. Tento nápad vznikol vlastne v myšlienke mojej mamy. My sme ako celá rodina dávno ešte začali behávať, to už je možno aj 15 rokov dozadu. A akože sa páčilo tá komunita tých bežcov, že sa stretávajú, ale chcela ten beh akože nejak povýšiť na nejakú úroveň. Každý rok sa vyberie niekto, pre koho budeme behať. Zbierka z tohto ročného behu pre beh poputovala pre Oliverka Pažitného, ktorý má veľmi vážnu detskú mozgovú obrnu a musí sa na dennej báze rehabilitovať. A pre chránenú dielňu, ktorá pre víťazov a dospelým účastníkom vyrobila medaile. Prečo sa rozhodla bežať beh pre beh? Viac menej zo zábavy. Je to veľmi dobré, že veľa detí si to môže skúsiť. Možno, že to vyskúšam aj na budúci rok. Táto akcia by nemohla vzniknúť bez podpory obce Bernolákovo. Je to už tradičným podujatím Bernolákove a ja sa veľmi teším, že to vie aj charitatívne podporovať deti, ktoré potrebujú pomoc. Tento cieľ organizátorov sa určite splnil, pretože pre Oliverka sa vyzbieral takmer 6 000 eur a pre chránenú dielňu takmer 2 000. Myšlienka pomáhať druhým sa nepáčila len organizátorom, ale aj súťažiacim. Je to úplne úžasná myšlienka, pomáhame tým, že bežíme, takže je to super, preto som tu. Ale účastníkov určite potešia aj samotné víťazstvo v behu. Je to veľmi zvláštny pocit, toto sa mi bežne nestáva, takže veľmi zvláštny a radostný samozrejme. Bernolákovský beh pre beh je dobehnutý. Súťažiaci nebežali len nohami, ale aj srdcami a veríme, že dnešnú energiu a dobrú náladu si prinesú aj do ďalšieho, už 13. ročníka. Pre ZUŽ Bernolákovo Monika Habalová a Juraj Habala.